Značku Micronos registrujem už dlhšie a ich produkty považujem za veľmi pekne marketingovo zvládnuté, ale materiálovo a funkčne je to trošku horšie. Tento rok predstavili nejaké nové modely, skúšali sme si ich tu, napríklad tento prvý, Z Splash 2, teda, stojí 130 eur, tento vedľa Z Watch 3 stojí 80 eur, môžeme si ukázať aj takto, taký maličký displej. Tento okrúhly Z Round, sú tie texty a tie názvy, tak ten stojí 100 a vyzerá asi najkrajšie, najhodnotnejšie, ale nejako to nefunguje, neviem, tu je nejaká lišta horná, pohyb do strany, a keď chcem niečo spustiť, tak to jednoducho ako si nejde. Trošku sme z toho sklamaní, ale tieto vyzerajú celkom dobre. Pripojíte ich aj k iOS, aj k Androidu. Cez Bluetooth 4. Tu máme dokonca aj model ZTEL a ZPhone. Sú ešte drahšie modely, myslím, že tento stojí 180. Vyzerá, že je úplne vybitý. Tam som si všimol vzadu aj v stánku niektoré náramky a materiály. A trošku ma sklamalo, že som videl, ako sa to vie zničiť. Tu máte náramok alebo remienok, ten už je zlomený alebo zničený, takže nerobí to dobrú reklamu samozrejme, ale snažia sa, každým rokom vidím, že sú tie hodinky krajšie a lepšie, hlavne materiálovo, ceny majú príjemné, no uvidíme, čo bude ďalej.